Takže čaute ďalšieho videa a zase tu máme hlinený dom. Hneď z úvodu vidíte, že už som toho robil docela veľa. Mám tu koberce, pod tým sú také dlaždice, mám tu stoličku, vodu, aj samozrejme. Čo je 17-16. Tu máme, ja to hovorím, že lepidlo, hej, lebo to používam, že keď idem urobiť takúto pevnú, tak dám toto a na to dám toto. Tu mám vodu, tu mám nejaké betón, ak sa nazvať. A dneska som urobil toho dosť veľa tu, na tomto tu. Už vidíte, že tento Turoxor napríklad, tento už je malý. A bol veľký dajak, neviem, taký tu. Zas taký. Hej. A vidíte, že tu je čerstvá hlina. Tu ešte dám určite. A hej, je to dobré. A rozhodol som sa, že urobím to dlhšie. Tu som robil tie veci, hej. A tu som už zbichol Roxory a dal som to, že bude to tak bude ďalšia nejakéby ďalšia stena, hej, lebo toto je dosť krátke. Ja chcem, aby to bolo dlhšie, lebo toto celé je dosť krátke. Takže idem robiť a ozvem sa vám, keď budem mať to aspoň tak tu vysoké potadiel, aspoň tak dajak. Takže už som toho robil docela veľa, oveľa. Tu som robil toho dosť veľa, ale dneska kamarát nepríde, lebo nemohol a jak sa to volá. Nie som sa tak chváliť, ale robil som toho veľa a takže tak. Takže už mám toho docela veľa. Hliny už mám málo. Vody mám dosť, hej. To mi stačí na dosť. To je ešte v pohode, tu mám tak sorry aj drevené. Tento už ani ho nevidno pomaly, vidíte. Hej. Tento je najvyšší, hej, ten vidno veľmi. A teraz si kozu dýchnem a idem robiť a teraz som si spomenul, že zajtra je škola, hej. Ja chodím do školy. A pretože dneska je nedieľa a mám školu zajtra, hej. Takže dneska ani toho veľa zajtra nebudem toho veľa robiť ani. A dneska musím toho veľa urobiť, takže idem robiť ďalej. A keby ste chceli vidieť, aký mám výhľad tu znútri, tak takýto. Hej, znúka to vyzerá strašne to celé, hej. Tam to je docela v pohode, hej. Ale znúka to vyzerá takto tu. Hej. Tu takto za mnou dreva, hej. A tu mám vodu a tak. Hej. Tu mám vedro z hlínu, tam vodu. A hej. A ja nechápem prečo, ale proste to ďalšie dreva som našiel. Hej. Ako nechápem, ale našiel som ich. Takže idem ďalej stavať. Takže to vyzerá takto, je to dosť dobré. Hlinu už nemám vôbec, hej. Tu tiež to je zlé. A teraz idem po vodu a ako nebudem sadiel dávať, aj keby ste sa pýtali, lebo toto mám iba také ešte na kus naliem a zamiešam, aj aby som mal také, vieš. A idem po vodu. Vodu aj hlinu máme. A keby ste neverili, áno, hlinu mám. Hlinu nevidno. Áno, mám tu, hej. Takže nám stmielo dosť a dneska už končím, lebo už som toho robil veľa. A dávam tú hlínu, som robil, veľmi taká riedka je, hej. A dávam ju tu hore a vždy mi spadne dole, takže už končím na dneska. Hovorím, ako som hovoril, že už sa nám stmielo, už sa nám aj svetla zapli. Dal som si tu kamene, aj palice, takže na zajtra to bude chytať. A hej, je to dosť dobré. Toto som urobil za takú hodinu, to je masáker, hej, som na seba pyšný. A už iba to tak uhladím a končím. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa zajtra u ďalšiemu dielu tejto tu stavby. Čaute.